Naša spoločnosť sa volá Grombach. Venujeme sa bielej technike, stavaným spotrebičom do kuchynských liniek. Plechové komponenty je určené pre rôzny priemysel, ale hlavne pre kuchyne a tak ďalej. Ohraňovacie lisy nám tom veľmi pomáhajú, lebo vieme tam priamo čiaro tvárniť ten daný produkt, ktorý potrebujeme. Vieme presne určiť daný rozmer, uhol pre ten výrobok, ktorý potrebujeme spraviť. Na našom ohraňovaku môžeme využiť falcovací stôl. Si zrobíme predohyb, zafalcujeme ho v tomto stvole, vznikne nám taká výstuž pre daný produkt, kde je potrebný, aby vznikla nejaká tá výstuha, aby bol na spevnenie. Magnetické dorazové palce nám pomáhajú hlavne pri malých dielach, kde pri zapnutí tých palcoch pekne si položíme diel, magnety nám ten diel prichytia a tým pádom nemusíme zatlačať rukami na daný výrobok. Tým pádom sa nám pekne ohraňovací list spustí dolu, pri našľapnutí pedála a ohýbame. Nástroje od Willy sú veľmi dobré, hlavne pre posing, lebo majú na sebe špeciálny povrch, ktorý eliminuje trenie na danej matrici daného plechu, takzvaného pozinkovaného plechu. A tým pádom je tam šetrenie, čo sa týka údržby tých nástrojov, spodných matríc, potom čistenie a proste nezanechávajú v sebe tzv. Rihy, škrabance alebo niečo také. Čo sa týka firmy Canmet a inštalácií stroja, prebehla v priebehu 2-3 dní. Čo sa týka inštalácia stroja 1 deň a zvyšné 2 dní bolo školenie na daný stroj. Je veľmi ľudské, školiteľ vie pekne vysvetliť stroj, mašinu, ktorú sme si objednali, vie povedať pekne, ktoré časti na čo fungujú. A je to zrozumiteľné, chápavé, takže vrelo odporúčam.